Vítajte a ďakujeme, že sa zaujímate o naše riešenia. Mnohých našich už teraz zákazníkov odradzala od nákupu solárneho systému jeho prvotná investícia, ktorá na prvý pohľad nevyvoláva dojem šetrenia. Ide o najčastejšiu prekážku, pre ktorú zákazníci váhajú, či si zakúpia práve solárny systém. Solárny systém však dokáže každý rok ušetriť nemalé náklady na elektrinu, ktoré by ste zaplatili vášmu poskytovateľovi elektriny. Poďme sa pozrieť, koľko môžete ušetriť. Predstavte si situáciu počas dňa, že na vašom dome máte nainštalovaný on-grid solárny sieťový systém bez batérie. Ak máte zapnuté spotrebiče, elektrina sa pre tieto spotrebiče nečerpá z prípojky elektriny, ale priamo zo solárnych panelov. Z prípojky elektriny sa primieša len toľko elektriny, aby vám to pokrylo aktuálnu spotrebu. Za každý kW elektriny minutej z panelov neplatíte ani cent. Takto môžete ušetriť približne 30 až 70 % nákladov, ktoré by ste inak zaplatili poskytovateľovi elektriny. Pokiaľ by nastal prípad, že solárne panely síce elektrinu vyrábajú, ale u vás ju spotrebiči nestačia míňať, elektrina sa nemusí stratiť, ale môže prúdiť von späť do siete. Odtiaľ si túto energiu odkúpite späť vždy, keď budete potrebovať, a to približne o polovicu lacnejšie. Tento proces má na starosti menič a deje sa plne automaticky bez vášho zásahu. Z tohto dôvodu našim zákazníkom odporúčame zakúpenie služby virtuálnej batérie, vďaka čomu váš distribútor elektriny zabezpečí túto výmenu elektriny ku vám a od vás. V tomto prípade ušetríte ďalších 50% za každý takto odkúpený kilowatt. Dajme konkrétny príklad. Ak by vaša ročná spotreba bola napríklad 5200 kWh, a z panelov by ste čerpali 50% elektriny priamo, vaša ročná úspora by bola spolu s odkupom neminutej elektriny 650 eur. Už prvý rok zaplatíte za elektrínu menej o 650 eur, ktoré vám ostanú vo vašej peňaženke. Ak začne cena elektriny rásť, vaša úspora začne taktiež rásť. Solárny systém, ktorý by bol schopný pokryť túto modelovú spotrebu, by vás vyšiel 4369 eur vrátane inštalácie a dotácie od štátu. Po približne 6,5 roku si našetríte sumu, ktorú ste zaplatili za solárny systém, čomu hovoríme návratnosť systému. V prípade každoročne rastúcej cene elektriny tento jav nastane o mnoho skôr. Najlepšie na všetkom je, že za pár rokov máte vaše náklady späť a nasledujúcimi rokmi na elektrine dochádza k ďalšej a ďalšej úspore. Za 10 rokov prevádzky sieťového systému sa môžete vyšplhať na niekoľko tisíc až desiatok tisíc eur zisku, a to sa oplatí už aj z pohľadu finančného investovania. Pri hybridných systémoch s batériami trvá návratnosť o pár rokov dlhšie, nakoľko je systém drahší. Pri ostrovných systémoch nie je možné návratnosť relevantne posúdiť, pretože tieto systémy poskytujú elektrinu na mieste, kde nie je iná možnosť. Ak aj napriek tomu váhate s prvotnou investíciou do solárneho systému, pripravili sme pre našich zákazníkov aj možnosť splácania systému bez prvotnej akontácie, kde si môžete nastaviť mesačnú splátku od 60 eur. Veríme, že sme vám týmto videom znížili pochybnosti o tom, či investovať do solárneho systému. Vďaka našim komplexným službám dokážete mať solárny systém jednoducho a bez zaťažujúcej investície. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte sa na nás obrátiť a pridať sa tak 40 000 spokojným zákazníkom.